zisti. Zviditeľni. Založ. Zmeň. 4Z. Zisti. Zviditeľni. Založ. Zmeň. 4Z. Moje meno je Kristýna Cíchová, mám 24 rokov a som študentka doktorandského štúdia na SAUKE Etnológia a kultúrna antropológia. Venujem sa práci s mládežou, aj som napríklad mentorka v Divých makoch, kde sa venujem teda mentoringu talentovaných rómskych detí. A taká téma, ktorá ma zaujíma, sú napríklad deti z detských domovov a ich život. Dostala som sa k tejto téme tak, že som bola účastná na niekoľkých táboroch s deťmi z detských domovov, kde ma tak chytili za srdce a rozhodla som sa, že by som sa k tomu chcela viac venovať. To, kde treba zásah zvonka, je podľa mňa veľmi široké spektrum, ale na čo by som sa ja chcela konkrétne zamerať, je sebaobrana pre deti z detských domov. Taká povzbudzujúca sebaobrana už od toho, že učiť ich, ako si nastavovať hranice, až po to, ako reagovať v rôznych situáciách. Takže to, aby mali tie deti svoje hranice a vedeli si ich chrániť. Je to také holistické, že od toho symbolického a toho vnútorného, ako si nastaviť hranice cez to, ako sa obrániť aj fyzicky. Na tomto projekte som, lebo táto téma ma teda veľmi zaujíma a chcela by som pomôcť deťom z detských domovov, ale viem, že sama na to nemám skúsenosti a vedomosti, takže očakávam a dúfam, že mi v tom tento projekt pomôže. Náplňou toho občianskeho združenia by malo byť práve také poskytnutie a prinášanie tých vedomostí z tej sebaobrany a nastavovanie si hraníc deťom v detských domovoch. Tak ideálny stav o 3 roky si predstavujem asi tak, že by sme v tom OZ-ku mali vytvorenú spoluprácu s niekoľkými detskými domovmi, ktoré by boli teda ochotné dávať takú tú pôdu pre túto spoluprácu a mať rozbehnuté teda tie kurzy s tými deťmi a ľudí, ktorí by postupne do toho vchádzali a by sa rozširovalo to publikum, ale aj tí ľudia, čo by to vyučovali a vedeli to prinášať. Čiže, že by sa tak rozširovalo to povedomie o tom. Tento koncept, ktorý som ja zažila, teda už funguje vo svete v rôznych krajinách, len na Slovensku ešte nie je taký známy, alebo teda ešte taký rozbehnutý konkrétne v detských domovoch. Napríklad, čiže by som chcela nabehnúť už na fungujúci, overený systém, ktorý sa roky buduje. Takže je to naozaj takou zážitkovou, aj vyučovacou formou naozaj na tom, čo ten človek si vyskúša. O tie 3 roky budú deti z detských domovov už ako keby hlavne mať to vedomie, že môžu povedať nie alebo dosť a môžu si povedať a nastaviť svoje vlastné hranice a budú mať väčšiu slobodu v tom povedať, čo sa im páči a čo sa im nepáči. Thank you.